na Zdrhubári, je 15:45, idem sa trošku pozrieť do toho lesa. Môžem kúknúť? Odchodí. To ty, čo si ten pár dal na internet, kúkam teraz. Čo som dal? Párok na internet. Sa si ho donesiem. Čo si našol? Si ho donesiem, ja už furt ho zapomnem, že joži mu. Starý, vrátime tu, ale tu je nejaký lepší. Až dva.
dva také. Také. Popraskané, ale zdravé sú fajné.